Čaute, motorajdiaci, vítam vás pri najnovšom videjku a pri najnovšom testiku. Hovorím o značke Vogue a za mnou je už model 500 DS, také malé cestovné enduro s dvojvalcovým motorom, o ktorom si dnes povieme. Ja len skrátke poviem, že Vogue, za značkou Vogue stojí známy čínsky gigant, veľký výrobca motocyklov, štvorkoliek a motorov, firma Longcin, ktorá sa pod touto značkou teda rozhodla distribuovať a predávať a ponúkať svoje motocykle, povedzme, že na európskom trhu. Začali paradoxne od tých západnejších krajín, od nás v Nemecku, Taliansku, Španielsku, Francúzsku a podobne, a tieto motorky sa teraz dostávajú aj na náš trh. Vogue 500 DS je teda typické dvojvalcové cestovné enduro, povedzme, nasmerované alebo orientované na začínajúcich jazdcov, a to aj preto, že má 500-kubikový dvojvalcový motor a má 34,5 kW, takže je nasmerované na tie vodičáky typu A2. Ak sa pristavíme k tomu motoru, má 471 kubíkov, spomínaných 34,5 kW a 44,5 Nm. Takže také tie zaujímavé a úplne v pohode údaje pre potreby toho začínajúceho jazdca, povedal by som. Je treba povedať, že spĺňa to teda Euro 5. Ak sa pozrieme na ďalšie komponenty, tak máme tu oceľový rám, ktorý je schovaný za touto kapotážou z oceľových trubiek. Teda máme veľmi peknú dizajnovú zadnú kývku. Podvozok, veľmi dobré komponenty, upside down vidlica od firmy Keep, alebo teda Kayaba. Nemá síce možnosť nastavenia, ale je to pomerne zaujímavá a kvalitne spracovaná vidlica. Rovnako zadný tlmič je spravený cez prepakovanie a rovnako je tam tlmič od firmy Kayaba. Keď som spomínal podvozok, samozrejme nesmieme zabudnúť na brzdy. Aj tu výrobca siahol po osvedčených, povedal by som, značkových komponentoch. Nájdeme tu pekné strmenie značky Nissin a pekné vlnité kotúče. Vpredu je dvojkotúč. Čo sa týka kolies, 500 DS je orientovaná viac menej na cestu, takže máme tu 17-palcové obutie. A čo sa týka pneumatik, rovnako výrobca siahol po verejnej značke. Máme tu pneumatiky Pirelli Angel GT. Tu by som ešte spomenul, že importér týchto motocyklov sa rozhodol pre Slovensko vlastne dovážať model DSX a ten bude teda na vypletaných kolesách. Z ďalších takých prvkov výbavy spomeniem pekné predné LED svetlo. Máme tu aj takéto obrysovky, alebo povedzme, že denné svetlenie, osvetlenie, a v strede je kompletný LED svetlomet. Veľmi pekné, štýlové je aj zadné LED svetlo, ktoré má také dizajnové črty, povedal by som, možno až talianského dizajnu. Prístrojovka je plne farebná, ale pomerne jednoduchá, nemá žiadne mody, nastavenia, má nejakú základnú Bluetooth konektivitu, a to na to, aby vám ukázala nejaké telefónne číslo, keď vám niekto volá, ale tým by som asi skončil. Je fajn, že tu vpredu je aj USB konektor zakrytý takouto gumičkou, takže k nabíjaniu vašich zariadení. Čo sa týka ďalšej výbavy, ktorá nebýva úplne bežná, tak spomeniem pomerne dobre, robustne vyzerajúce padacie rámy, ktoré sú súčasťou štandardnej výbavy, a samozrejme centrálny nosič, lepšie ho vidno teda z druhej strany. Motor má takýto kryt, ale ten je vlastne plastový a pod motorom je zvedený výfuk. Inak koncovka výfuku veľmi pekná. Celkovo použité materiály vyzerajú naozaj kvalitne, aj ten výfuk je proste z nerezového materiálu. Povrchová úprava motora, všetko toto sa mi pozdáva. Rovnako uchytenie okuliarov, uchytenie riaditeľov, konické riaditka a všetky prepínače a tieto veci na mňa pôsobia veľmi dobrým dojmom. Ešte spomeniem smerovky. Vogue dáva ledkové smerovky, majú taký ten efekt postupného rozsvecovania, ale Audi, niekoho to môže zaujať. Predné plexy je výškovo nastaviteľné a do dvoch polôch, a to veľmi jednoducho, ale za jazdy to teda neurobíte. Hej. Je to takouto veľkou maticou, ktorú treba vyšrubovať, plexy dať do nižšej polohy a potom teda zašrubovať. Nádrž Vogue 500 má 16,5 litra a celá táto motorka v tomto balení, treba povedať, že je to vrátanie už tých rámov a napríklad aj hlavného stojana, čo väčšina iných výrobcov teda nemá v sériovej ponuke, a tým pádom aj ten údaj o hmotnosti u nich je nižší, tak je 205 kg. Čo teda sa nejaví ako úplne, že najmenej. Pozorný divák si určite všimne aj istú podobnosť s modelom Java 500 by RVM. Tu treba povedať, že áno, pre RVM, pre tú argentínsku firmu,
je dodávateľom práve firma Longcin, takže jedná sa o ten istý motor. Dá sa povedať, že aj tú istú motorku, ale tá Java to má v inom prevedení, v inom dizajne, inom oplastovaní. Má teda 19-17 palcové kolesa s tým vonkajším bezdušovým vypletom. Sú to motorky veľmi podobné a dá sa povedať, že pochádzajú aj od rovnakého výrobcu a pritom sú aj hodne rozdielne. Tú Javu sme testovali, ten test si môžete takisto pozrieť. Tak keď sme si motorku predstavili, tak vám ju musím ešte naštartovať. Je to vecička, ktorá sa mi páči. Výrobcovi sa podarilo z malej 500-ky, pomerne malého motoru, aj pri splnení tej spomínanej Euro 5-ky dosiahnuť podľa mňa veľmi pekný zvuk. V nízkych otáčkach takýto dunivý. A keď sa vytočí, tak má vyslovene taký športový charakter. Ten zvuk sa mi páčil od prvého momentu. Páčil sa mi, keď som s motorkou manipuloval v malých rýchlostiach, kde parkoval, pekne sa ozýval a na to, že teda je to sériový stav, si myslím, že je to veľmi pekné. Okrem toho je pekná aj tá koncovka, je nerezová, väčšina toho výfuku je skrytá tu dole, takže je to fajn aj na tú centralizáciu hmotnosti. No a navyše ten výfuk tú koncovku má takúto krátku, takže máme aj pekný výhľad na zadné koleso a nebude to prekádzať ani prípadnej batožine. Ďalším pekným detailom, ktorý som zabudol ešte spomenúť, je, že Vogue má v sérii zabudovaný aj systém na kontrolu tlaku pneumatík, takže aj keď je tá prístrojovka pomerne jednoduchá, má tie základné funkcie, ktoré som spomínal, je plne farebná, má tu Bluetooth konektivitu, tak ešte tu jazdec dole vidí tie tlaky, čo je, myslím si, že super, rovnako aj pre začínajúceho jazdca, ktorému to môže jednoznačne pomôcť. Spomínal som tu hmotnosť a napriek tomu sa s motorkou veľmi ľahučko manipuluje. Papierov je to 205 kg, ale vravel som celkovo, ten v tom údaji je skrytá aj veľká 16,5 litrová nádrž, aj padacie rámy, aj hlavný stojan, aj všetka tá výbava. Palivové mapy tu nenájdeme, traction control tu nenájdeme, ale nájdeme tu ABS systém od firmy Bosch. Takže zasa ďalší renomovaný dobrý výrobca a niečo, na čo sa dá spoľahnuť. Ako sa teda jazdí? Typický dvojvalcový parádny prejav toho motora. Má to nejaký stred, má to od spodu pomerne slušný krutiak, čiže veľmi dobre sa jazdí s tým motorom v meste. K tomu sa pridá tá veľmi dobrá obratnosť tej motorky na tých 17 palcových kolesách, vzadu len 160. Je motorka veľmi hravo, dobre ovládateľná a ten motor má taký dobrý, príjemný záťah od spodu v rámci toho, že sa bavíme o 35 kW kategórii. Je fajn, že má ale pomerne široký rozsah teda tých otáčok a tým pádom má aj tú hornú športovú fázu, by som povedal, tie horné otáčky až do tých povedzme 8-9 tisíc. Tým pádom aj pre začínajúceho jazdca je to ideálne spojenie. Ak chce jazdiť kľudne, môže, má tam nejaký krutiak. Ak si chce zajazdiť športovo, chce sa vyskúšať, naučiť sa jazdiť, hodne pracovať s prevodovkou a využívať horné pásmo otáčok, tak môže. A to všetko pri tých 45 necelých koňoch, takže pri takom výkone, že ho to vyslovene nevystraší a na druhej strane sa môže ten jazdec naozaj zdokonaliť a dá sa s touto motorkou zajazdiť aj veľmi, veľmi svižne. Prevodovka veľmi dobre fungujúca, pracujúca, 6 kvalt, dobre rozostupy, vynikajúco, bez problémov sa mi radilo aj bez spojky smerom hore, takže všetko fungovalo veľmi, veľmi pekne. Jedinú vec, ktorú by som tomu motoru možno vyčítal, sú trošku vibrácie v tých vyšších otáčkach. Jednoducho je tam cítiť také mravčenie, také jemné vibrácie, hlavne do stupačiek. Nie je to nič nejako špeciálne otravné a nachádza sa to iba v tých horných otáčkach, kde možno pri sportovejšej jazde sa sem tam ten jazdec nachádza, ale inak bez problémov. Čo sa týka nejakej jazdy na diaľnici, 100-ka, 110-ka, absolútne bez problémov rýchlosť na okresky, ideálne sprevodované, veľmi dobre svižne jazdiaca motorka, bez problémov jazdí 130-140 po diaľnici. Tá maximálka bude niekde okolo 160 a vyššie. Na jazdenie po diaľnicách bezproblémovo spracovaná vlastne motorka. Ak prejdeme k nejakej turistike, tak je tu treba povedať, že je Vogue veľmi dobre vybavený. Máme tu pomerne vysoké to predné plexi. Spomínal som, že to nastavenie nie je úplne že zájazdy a také jednoduché, že treba vlastne vystúpiť, ale aj tak väčšina bude mať to plexi, si myslím, v tej vrchnej polohe, ktorá je taká dostačujúca pre jazdca mojej výšky okolo tých 180 cm. Vyšší jazdci pravdepodobne budú ešte riešiť nejaké deflektory. Perfektná vec pre turistov je určite sú teda padacie rámy, vyzerajú veľmi dobre, veľmi robustne.
Určite si budú môcť na nich zavesiť aj nejaké vecičky, ak budú chcieť. Vzadu v sérii veľmi dobre spravený nosič, či už na kufor, alebo má tu tie diery, prigurtňovať nejakú gurtňu a môžete hneď vyraziť s touto motorkou na výlet. Pri obsadení jednej osoby úplne bezproblémová svižná motorečka môže ísť s hociakými inými motorkármi bez problémov na výlet aj k moru. Čo sa týka obsadení dvomi, samozrejme tá jazdná dynamika mierne klesá, ale nie je to nič, čo by pre turistickú kochačkovú jazdu špeciálne prekážalo. Inak spotreba pri tej turistike bude pravdepodobne aj po 4 litre, priemer okolo 4,2, ale treba povedať, že jazdil som aj svižnejšie, alebo teda dalo by sa povedať, že väčšinu času svižnejšie. Vogue teda postavil motorku ideálne ušitú pre začínajúcich jazdcov vo všetkých tých sférach, ktoré som spomínal. Je 500 DS orientované hlavne na cestu a tam som viac menej jazdil. Môžete si všimnúť, že aj teraz som na lúke a je trošičku zablatené. Sem tam som niekde vybehol, ale vzhľadom na tie cestné gumy Pirelli Angel a 17-kové rozmery som k tejto motorke vyslovene ako k enduru nepristupoval. V tom teréne suchý terén a nejaké tie šotolinky, poľné cestičky bez problémov s prstom v nose zvláda, predsa len tie zdvihy sú trošku vyššie ako na naháči. Čo sa týka podvozku, nie je síce nastaviteľný, ale je to kajaba a musím povedať, že takisto veľmi dobre fungujúca. Tu som si všimal hlavne rozbité lokálne cesty až po tie najúžšie biele cesty, ktoré tu máme, kde je rozbitý deravý asfalt a musím povedať, že veľmi pekne tá motorečka práve tento typ terénu žerie a to si myslím, že to je to, na čo by mala byť postavená. Vogue v podobe 500 DS prináša jednoduché entry level cestovné enduro, ktoré je naozaj veľmi dobre postavené. Veľmi ťažko sa mi na tejto motorke hľadali nejaké výrazné nedostatky, nejaké mierne vibrácie motora vo vyšších otáčkach nie sú ničím úplne že špeciálnym. Určite vás všetkých hlavne zaujíma, aká bude cena, keďže sa jedná o novú značku a čínskeho výrobcu, tak tá cena by mala byť okolo 5600-5700, niekde na tej úrovni eur, čo sa týka tohto, tejto verzie. Neviem presne, aká by mala byť cena tej verzie DSX s tými vypletanými kolesami, možno aj rovnaká. Čo sa tohto týka, tá cena nie je nejako úplne, že najnižšia. Vogue sám má dosť veľa konkurentov, či už v podobe Benelli, čo je 500 CF Mota, teda tiež akože čínskych, povedzme, že výrobcov, ktoré má 650 so zaujímavou cenovkou a podobne. A samozrejme, nie už tak ďaleko sú vzdialení potom aj ďalší japonskí alebo európski konkurenti. Takže má čo robiť, povedal by som. Na druhej strane Vogue to doháňa takou výbavou, ktorú u tých iných značiek a hlavne u renomovaných nenájdete. Takže či už tá farebná prístrojovka alebo to meranie tlaku v pneumatikách, padacie rámy, hlavný stojan, to sú všetko veci, ktoré buď tie modely nemajú, alebo si ich dokonca musíte ešte prikúpiť. Takže tam sa tá cena hneď začne javiť výhodnejšia a v prospech teda značky Vogue. Sám som zvedavý, ako sa týmto motorkám bude dariť a či ich na našich cestách uvidíme. Celkovo musím povedať, že jazdilo sa mi na tejto motorke fajn a viem si ju predstaviť a viem si ju predstaviť, že by som ju aj odporúčil pre mnohých začínajúcich jazdcov na prvé také zbieranie skúseností a prvé možno aj cestovateľské výlety. Toľko odo mňa pre toto video. Samozrejme chcem poďakovať importérovi značky. Je to vlastne firma, ktorá nie je úplne nová, ale venuje sa dlhšie roky importovaniu štvorkoliek značky Ghost a Stealth a teraz vlastne rozbieha aj import motocyklov práve značky Vogue. Takže ďakujem firme Gorex za to, že ma vlastne oslovili a mi zapožičali túto a ešte aj ďalšie modely na vyskúšanie. No a ako vždycky ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá, že sledujete aj Motorrad.sk, kde prinášame testy a všetky možné informácie a zaujímavosti zo sveta motocyklov. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko!